Ja som sa niečo nové dozvedel v škole a teraz vám to hneď porozprávame. Keďže sme školkári a školáci a chodíme do školy Angely Medici, tak ju všetci poznáme a poznáte aj svätú Uršulu? Ja som už o nej počula. Viete, keď bola Angela malá, no tak rada počúvala príbehy o svätých, ktoré jej čítal ocino. Najradšej mala práve tento príbeh o svätej Uršuli. Milé deti, teraz vám ten príbeh o svätej Uršuli porozprávame. Svätá Uršula žila veľmi, veľmi dávno a bola princeznou. Ako každú správnu princeznu, aj ju prišiel princ Etérius požiadať o ruku. Lenže princ Etérius nebol dobrý princ, bol zlý a krutý. A Uršula ho odmietla, pretože slúbila Ježišovi, že celý život zasvetí jemu. Princ Etérius sa nahneval a musel ísť do boja. Povedal Uršule: pokiaľ sa za mňa nevydáš, kým prídem z boja, tak bude vojna. A tak sa Uršula rozhodla, že kým sa vráti Etérius z boja, pôjde do Ríma a tam sa viacej dozvie o Ježišovi. Na ceste naspäť ich prepadli vojaci Húni a odviedli ich za kapitánom Attilom. Attilovi sa Uršula veľmi páčila, tak jej povedal, že si ju zobere za ženu. A Uršula bola veľmi odvážna a povedala nie. Tak ich všetkých zabili. Keď Uršula zomrela, tak sa dostala do neba za pánom Ježišom. Teraz sa k nej môžeme modliť a ochraňuje našu školu. Milí škôlkari, teraz ste sa niečo dozvedeli nové o svätej Uršule. Tak na budúce sa zase stretneme. Ahoj!